Upravný odbor решил, že zastanoví robotu na projektu Ruského národného teatru predstaví skorej ako Hudza Kukurika pre problémy so zregulovaním autorských práv, jak i aktuálnu epidemiologijnu situáciu a sredstva, ktoré dostati za tot projekt, unapriami na nový projekt, ktorý še najvjerojatnejšie bude volať Enigma Ďaďa i zo s ním še preslaví 50 roky našeho teatra a istočasne i našo nacionálne šveto. Problem je, že znajti u takej situácii i probleme odbitovať tej situácii. Naše odbitovanie by bolo, že by sme premenili projekt i sredstva unapremili na jeden druhý projekt i že by sme na tot spôsob opravdali naše postojanje i u tim roku mali jednu teatralnu predstavu. Nositeľ toho nového projektu bude Slavko Oroz, direktor našeho teatru. I думам, že do konca, daj Bože zdravia, že bude zadovoljný i teatr, že bude väčšina ľudí, ktorí organizácii nacionálneho šveta, že budú s tým zadovoljní, že sme napravili troška, co može biti zdaku zinšake, a co bude u funkciji čuvanja pamiatky na našich značných ľuďoch, na ľuďoch, ktorí ochabeli hliboký šlíd v našim národce. Popri toho na schádzky prinešena od Luka, že še za preslavu vyda knižka o ročnici teatra a nahlašené i, že še od projektu skorej ako Hudza Kukurika neodustáva, len že še ho zochabia za výhodnejší časy.